Skúška správnosti toto bola, že či naozaj nevidíte? A nevideli ste, ako to robí náš tajný host? Ste niečo predvádzali, hej? Taká tajný host, jednoduchá, niečo? Hej. Aká tajná? Veľmi jednoduchá skúška. Aha. Michal, očakávam teda z nôžku otázok. Michal, ovce. Keďže tajný host robil skúšku správnosti, pozná tento program, to znamená, že by mohol byť zo Slovenska alebo priľahlých krajín. Skúsime Slovensko. Slovensko si vybral dobre. Výborne. A mohol by to byť muž. Aj to si trafil. Je to muž, ktorý sa pohybuje v oblasti slovenského showbiznisu. Ide ti to výborne. Mohol by to byť pokojne herec. Poď ďalej. Herec, ktorý sa objavuje aj na obrazovkách televízie Joj. Pokračuj, Michal. V seriáloch nejakých. Daj to meno. V seriáloch sa objavuje tiež. Áno. Aj seriály Hranica napríklad by mohol byť. Vážne? Pozri sa. A účinkuje aj v niektorom zo slovenských divadiel? Aj, áno. Myslím teda, že aj v divadlách, nie len v televízii. A v Hranici predstavuje niektorú z takých, povedzme, dôležitých, hlavných postav? Je to veľká, pekná postava, hej. Veľká, pekná. Tak veľká alebo pekná? Mnohokrát pozri, volajme ju hlavná, nech má trošku radosti, chlapec. Je, Minenku, no tak vidíte, a týmto človekom my tu musíme sedieť. Je to, tak povediac, mladšia generácia hercov? Je. Je z Oravy? Je z Oravy, hej, hej. Čo si? Michal, normálne, že to dáš? Ty brde. Tak ale tu končí sranda. Nedávno sme sa stretli na... Toto neviem, počkaj, to si idem overovať. Príjemnej party na brehu Dunaja, Jojkárskej. Fakt. A sme spolu celkom pri pivku komunikovali, že som veľkým fanúšikom Hranice. Stále dobre, Michal. Ty máš žeravú škrabošku. A hra, no jasné. Hráva v predstavení aj so Zdenkou Studenkou. Hrá, áno. Počkaj, Michal, teraz dá všetko, čo o tebe vie. Pozor. Všetko nie, ale... Nemuselo by sa ti to páčiť. Má manželku Katku. To neviem. Hej, má, áno. A jeho postava v Hranici sa volá Krišo. Áno. Neviem, fakt neviem. Prosím vás, tak toto... A počkaj, počkaj, nie. Michal, mám konkrétnu otázku pre teba. No. Ak mi povieš, kedy sa narodil, tak Marian urobí tri kotrmelce. To neviem. Áno, áno, ale ty budeš Žinienka. Počkaj, ja tak viac sledujem seriály. Môže byť. Než no, tieto matričné zápisy. Michal ovláda dátumy narodenia. Ale zachránil si. Veľa sme sa rozprávali naozaj. Pre mňa aspoň teda to bol veľmi príjemný večer. Aj vďaka tejto zostavičke, ktorá tam so mnou vydržala do neskorých nočných hodín. A on má priežisko, ako keby mal byť z takej severnejšej strany, akože až dokonca z inej krajiny. Mohol by byť. A on je Slováčik. Maďaráčik, on ale je vlastne neni. Slováčik a to je Roman Poláčik. Na supu! Mišo. Toto už naozaj. Wow. Bravo! Bravo. To bola náhoda. To takto išlo proste. Stačilo by, že by som povedal, že žena a už som v keli. Počkaj, mám Jeho škrabošku. Toto je paradoxné, toto sa učí. Ja už nebudem chodiť na tajného hostia. Nech háda tajného. Prídeš ako tajný host a vytlieskajú Michala? Prídem znova. Prosím ťa. Lebo my sa vidíme prvýkrát na živo, čo som teda veľmi rád, lebo takisto to mám odsledované. To je dobrý pod. Vidíme sa prvýkrát na živo, čo som veľmi rád. Že sa vôbec... Ja, že prvýkrát. My raz za 10 rokov uhadneme plotníka a to pomaly plánujeme party na oslavu. A to tak, Miško. A Mišo,